Tu máme tú paralizovanú forlaneu. To máme rozkladané z tohto okna, ktoré je vždycky tam. A z tejto palety alebo strednej palety, hej, okno sa nikdy nemení. No, táto variácia je viacej safe. Kvôli tomu, že to je táto dlhšia strana, ktorá má check spot. Tým 1 killerom. Ale z tejto strany je už taká viac akoby, že unsafe, hej. Takže ty, ak chceš lupovať túto stranu, je proste, že to haguješ a pozeráš cez túto blbosť, hej. A stane sa má kameru dolu natočiť, aby si videl na cestu. Áno, lebo na toto by si nemal dostať mindy. Môžeme to skúsiť hrať, keď chceš. Môžem sa skúsiť. natrenuješ. Dobre. Trošku neskoro. A tu sa nemusíš bať ísť trošku takto dopredu, tiež. Lebo aj keď ma proste uvidí, musíš iba rýchlo zareagovať iba, hej. Takže reakce. Áno. To môžeš pustiť aj tiež takto do okna. Len tu nesmieš hezitovať, no ale najlepšie ak to môžeš lupovať, že keď ťa komitujem z tejto strany a komituj, tak tedy môžeš byť line do okna, hej. Ak máš distance na to, nemá bloodlust, hej, lebo to s tým. A paleta je akože aj safe, hej, že keď to lupuješ. Keď je zhodená, keď ju zhodíš, tak v podstate, to vždycky ma budeš vidieť, skade idem a poviem, že vždycky keď sa postavíš. No z tej strany, ak idem tadeto, z tej dlhej, tak voltuješ, keď som tu. Takže ak nejak ma takto tu uvidíš, voltuješ. Potom z druhej strany, keď voltuješ, keď som tu. Hej. Takže akoby u tej telky. No u tej telky tu na... Tak v podstate v strede toho loopu, hej. Lebo nestíham proste double backnúť na toto a... swingnúť na to. Lebo to mi ani nedoletí swing dovtedy a ty už si vo volt animácii, takže ťa nehitnem. Dobre, môžeme skúsiť, hej? Môžem skúsiť. Budem to mangovať jak upkiller, hej. Ja sa tam vždycky zaseknu s tým voltem. Zpátky. Než mi to pustí. Jako jete to stakne v tom? A to je v pohode. Dobre. Takže ešte raz, hej. No skoro. Jo. Já se musím postavit tady, abych to... Sorry. Sorry, iba som to poslal. Pohode. Poďte, driblovať to bude rýchlejšie. Let me down. Protože já když se voltnu, tak nevidím okamžitě jakoby za ten roh. No hej, preto musíš akože najlepšie poslať ten volt. Jo. Akože nemusíš, lebo keď to voltneš, tak iba sa jemne takto dáš bokom. Je proste insta, hej, jak na tom Jungle Gym, na tom Macmillane, takisto. Je tu naože Bloodlust. Já nepouštím totiž ten shift. Jo, aj pohode. Já si na to musím zvyknout. Dobre, toto už relatívne akože ovládaš, ale chápeš tomu, že jak to máš hrať. No a teraz ti poviem, že čo rob, keď killer ide, že to nadbieha z tej strany. Najlepšie, jak sa postavíš, je tu na takto, hej, že keď ho vidíš obiehať,
Hej, že stade to, tak v podstate bežíš sem takto a kameru máš stále hore. A snaží sa postaviť sem, alebo potom uvidíš ma cez toto. Hej, cez tú ten blbosť. Cez ten vrch, jak je táto, neviem, jak sa to plot, Já bych řekl tento postel. No postel, plot, Rost hej, nebo... Nevím. rost. No dobre, takže samozrejme nejaký princíp. Uvidíš ma, stade to, zase. Možná... Bežíš a tu na ťa nemôžem ani mindgame, lebo furt ma vidíš. Já třeba... A tu máme ten tile. Máme proste jednu stranu kratšiu, jednu stranu jemne dlhšiu, hej. A samozrejme máme tu toto okienko. O 5 cm. No, áno. Tak v podstate, ale každý centimetr je dobrý, chápeš, wing, dobre. Tak potom proste iba voltuješ okno a snaží sa to proste iba chainovať do palety a proste robíš všetko, čo killer robí opačne iba, hej. Idem stade to, ideš do druhej, hej. Máš, že trošku je trpezlivo, že nenaletíš na nejaký double back, vieš. To paletu máš len pri sebe v podstate. Ktorú môžeš akože relatívne aj predropnúť, možno aj tak hrať. Lebo proste ak ju dropneš, tak môžeš automaticky bežať sem. Ne? A no, proste alebo takto. Alebo z tejto strany, keď idem akože z tej oknovej. Tak ma uvidíš, proste pošleš to rovno. Hej. A zareaguje, že skade idem, no. A potom môžeš ísť buď do okna, lebo tu je to zase pre killera 1 ku 3. Buď, hej. Buď proste pôjdeš do okna, voltneš paletu, alebo ja ťa prediknem, že voltneš paletu. 1 ku 3 to je, hej. Takže to nie je 50, to je proste šanca, hej. Jo. Že v podstate ty máš v hlave to, že ideš na okno a ty hráš a ešte si v tom, že budem ťa prediktovať, že to voltneš, hej, alebo opačne. Alebo proste logicky, hej. Budem si mysleť, že spravil si dvakrát to, že dvakrát si išiel na okno, hej, a tretíkrát to switchneš. Tak proste voltneš, tak ja to proste pošlem rovno, ty to voltneš akurát, hej. A potom akože stojíš iba tu a... Tak čekáš. Tu na v podstate z tejto strany, keď voltneš, podľa mňa, nie som si istý, hneď ak ma uvidíš, alebo Redstain, ty si schopný voltnúť a zároveň zase podľa mňa stihnúť okno. Môžem skúsiť. Lebo... Tak počkaj, skúsime to akože zrealizovať, hej. Počkej. Tak počkaj, idem z tejto strany, hej. Jo. Samozrejme bez Bloodlustu, hej. Som bol. S Bloodlustom by to možno bol hit, možno nebol, ale že v podstate, alebo čo máš spraviť je... Možno keby si ma... Cez toto, kebyže mám vyššiu, lebo neviem, či ma cez toto vidíš. Já jsem viděl, jak ty si tady procházel. Přes tu škvíru jsem viděl Deadstein. Jo. No tak takže podľa toho môžeš to aj hrať, že uvidíš ten Redstain, tak vieš, že double backuje, že akože komitent z tejto strany, tak môžeš insta poslať a do okna. No z tejto strany by som tiež mohol byť iba, že a swing nevíš, proste iba. Dobre, tak to máme asi všetky tály vysvetlené.